Vítam všetkých pri ďalšom videu z hry Horizon Zero Dawn. No, takže ideme robiť tú eskortnú misiu. Máme toho malého kráľa Itamena a jeho matku eskortovať do bezpečia, do Meridianu. A nie je tu, aby sa mal nachádzať nejaký chlapík, ktorého poslala aj s jeho kumpánmi tá Vanasha dopredu, aby vyčistili cestu. Ale ona mu nejak neverí, lebo to sú iba lovci hlav a chce ešte aj od Aloy, aby pre istotu aj ona u nás sa toho zúčastnila, takže my síce odmenu nedostaneme, tak ale čo už, no. Čo by sme neurobili pre malého kráľa. Got too much already. No a tu máme toho chlapíka, ale niečo sa pokakalo, lebo je tu sama, bolí ho bok. Alebo čo si to drží, ruku? You're three to Hwadiv, right? Vanasha ma poslala, čo sa stalo? What happened? I got hornswoggled, that's what. Vanasha batted her lashes. Vanasha nás použila ako návnadu. A slúbila nám poklady. Vyčistiť cestu pre kráľovských, povedala. Hardly a bother. Môžu tu byť len nejaké očery, ale nejaká monštrozita na nás zautočila v podzeme. Prišli sme do Sunfall, lebo sme chceli nejaké zákazky na lovenie hlav a tak ďalej, ale ona nám slúbila oveľa viacej, keď sa zúčastníme tejto misie. My sme na to skočili. Takže Vanasha potrebovala, aby ste vyčistili cestu pre Nasady a Itamena, ale to nepracovalo, že? No, znelo to ľahko. Máš nájsť najľahšiu cestu. Čo by sa mohlo pokaziť? No, stalo sa toho veľa. Niečo zabilo všetkých mojich ľudí. Niečo na vás zautočilo z podzeme. I wondered why the Shadow Carja didn't pay attention to the pass. Well, they don't need to. A rocky skalý, žierúci démon, čo tu stráži, robí si tunely pod zemou a háče nám kamenie rovno do tváre. Ja som nedal ušiel. Moji kamarádi nemali toľko šťastia. Vanasha will be here soon with Nasady. Za chvíľu tu príde Vanasha aj s Itamenom a potrebujeme to zničiť, predtým než príde. You're not too bright, are you? Well, we didn't last long against it, but I'll tell you what I know. It has armor everywhere, a little less at the rear. And when it goes underground, it will lose track of you if you're quiet. You might even be able to keep má to armor ešte aj vzadu a všade a bojí to pod zemou, ale keď pôjdeš potichu, tak ťa možno nezbada. I promise to look solemn at your funeral before I hit the bar. No fajn, takže on sa toho už nezúčastní. Dostalo to zase na nás. Tak ale iba jeden jediný z toho chodí pod zemou a takého sme už dali, takže... Á, tam je náš kamarát. Upaluje sa na slnečku, sakra, už zaliezol. Keď skočím dole, tak sem príde. No potrebujem vylákať von. Ináč ho nezabijem, keď bude tam pod zemou, to sa nedá. Okay. Neviem, či to zafungovalo. Haha, že tu. Neviem, čo sa stalo. Hnus, ešte aj keď stojím, tak ma zbada. Vie, kde som. No!
si nájsť nejaké bezpečnejšie miesto tu na tej skale napríklad. Nemykaj sa. Ešte vylezeš. Aj po ňom. Ešte si vylutujeme tu na tých jeho kamarádov. Je tu ešte voláčo. Ja nemôžem tomu uveriť. I thought that evil rock jewel would grind you up. After that miracle, all we can. No, teraz už musíme len čakať. Vanessa tu bude čoskoro. Potom nasadneme na loď a prejdeme cez jazero. Á, malá lovkyňa. Som rada, že si prijala moje pozvanie. Čo sa ti stalo, hovorí? Vyzeráš, že keby ťa niečo požulo a vypulo. Cesta je čistá, môžeme ísť. Máme excelentnú ochranu, žiadny strach. To je divné, že oni sa len tak odišli odtiaľ, akože aké by sa nechumerilo. Že by si toho nikto nevšimol. Aha, prichádzajú, Shadow Carja. Very noble of you, but when I start a fuss, I like to finish it. Not that your assistant isn't welcome. Hwadiv, get Itaman and his mother to shore. Hwadiv, zober Itaman a jeho matku k brehu. Opatrne. So it comes to this. I must say, after 2 years under the heel of these zealots, I'm ready to extract a little blood. No. My sa máme pripraviť na útok. Nejaké pasce máme podávať, čo? Okej. Kade asi pôjdu? Ťažko povedať.
traps, little huntress? Ja tam aj stačilo, nie? Nám sa skovať za kameň. Prečo? I'd have to leave something else behind. Here they are. Let's make it hurt. No, už idú. Koľko ich tam je? Trajba, to je nič. Ne. Zabieli na pasce. Stali len dvaja. Opatrne, chlapi. Ej. Hovorím, že opatrne. Tento už nejako moc blízko. Keď sa dostal cez. Kde je? Aj, to by sme mali. More of the bastards, get ready. Viacej ich ešte ide. Moje nervy. A kade to prešiel len ten jeden? To by musel dať pasce. No. Len tak ďalej. Don't give yourself away. Čo, stojí mali nejaký so sebou? Dobre, čo sme mali? Je tá fľaška, no. Fľaška už nepríde nikde, ja stačí pozbierám, aby mi to náhodou nezmizlo. Forget about traveling light. I don't want to jinx it. Tak to vyzerá, že to je čisté. Vidíte, neskoro, pravda, gentlemani? Á, rúte, madam. Loď čaká. Á, to som... Nemala hovoriť. Ó, ten jeden je môj. Ak sa niečo stane, tak... Vy to vypijete. Aj, jej, jej. Máme ju Thunder Joe, nie hociakého, ale poškodeného. S tým bude zábava. Musíme dať dole len tie launchery, lebo to bude robiť zlotu. Všim už jeden je v ťahu pomocník. Už ešte existuje. Hej, to bolo mimo. Toto je už horí. To troška zabaví. Vedla. Jeden lančer je dole. Wow! Poď sem. Nejde. Ucho, chvostom potom. Aspoň, že tak. Sakra.
Čo tu je ešte, okultista? Čo sa tu kde nabral? Dobre, ešte tie gulomety by bolo dobre dať dole, čo má na hlave. Kaktus! Nič sa dal ten kaktus. Dobre, toto trocha zabaví. Krát. Tam náboj nejak. Mieni. Čekajme. Aho. No, že po ňom. Fuj, bol hnusný boj. I'll find a use for you. Dúfam, že to už bolo všetko, čo sa týka prenasledovania Itamena, už nikto nepríde. Exactly a royal barge, is it? Oh well, defectors. Nie je to žiadna kráľovská barka, ale čo dá robiť? Takže nasadáme, ideme. Done a good thing. Maybe even ended Robila si dobrú vec. Maybe. But my war just keeps going.
my brother. Vítaj doma. Vítame, môj brat. Tu sa nemusíš nič obávať. Si pod ochranou slnka. Pod mojou ochranou. Takisto je tvoja matka. Máš moje slovo. Seems I see your influence everywhere. You've done so much for the Sundom. Eloy, urobila si veľa pre Sundom. You have my thanks. Máš moju vďaku. May you walk in the light. Appalling. I spent 2 years in the Forbidden West setting this up, and the redhead gets all the credit? I'm still getting paid, right? Ešte stále musíš zaplatiť, pravda? Máš šťastie, že žiješ. To by som nikdy nedokázala bez teba. Znova sa stretneme. No, takže sme v Bright Markete zase. A minulé tu boli nejaké questy. Nejaké 2-3. Obchodník. Čo mám obchodník, aké problémy? I barely turn a profit even in the best of times, especially since I usually hand out what I can to those in need. Would you care for some fruit? Better enjoy it before someone runs off with the rest of it. Has someone been stealing from you? Niekto ti kradne ovocie. Áno, každú noc. Nie je to toľko, aby som musela zavrieť obchod, ale aj tak to boli. Nejaké stopy? Po zlodejovi. Couple of old rinds near the storehouse. Not much to go on. Nič veľa sa tu nedalo nájsť. Stráže sa nepozreli po ňom. No, stráže to nezaujíma. Nezaujíma nejaká ženská jej život. Nejaký podozrivý? I've known most people here since childhood. None of them strike me as a food thief. You want to talk about other vices, however. I know how to track. Ja viem stopovať, takže sa pozerám po zlodejovi. Naozaj, vďaka. Môžeš začať v mojom sklade pri rieke. Uvidíme, čo tam nájdeme. No. Tak, že ideme preskúmať sklad. This barrel's been moved recently. There we go. Tracks. No, stopy. No, kde ste? Aha. Ne, to strácajú. Á, to je ovoce nejaké. Á, pozrieme sa, zlodej tu niekoľko, upustí niekoľko ovocia. Takže môžeme zase stopovať ďalej. Zás to asi nebude. Ďalšie ovocie. Kde sú tí stopy? Tu sú.
Je toho všade plno. Pozrie mi, koľko tento nabral. Tu je celá kúpa melónov, aha. Ja by som si dal, keď boli studené. Tam dojde. No to je nejaký chlapík, Bekamin. Problémy so strojmi. Nemám si kradnúť ovocie, dobre či tak. On ušiel? Á, to typické. I could use my focus to look around. Á, ďaleko si neušiel. Moment, tu má celý stan. Jej, to je vegetarián. Je to dokrádne, tu máme ovocie samé. Thank you, Savage. No, vďaka ti, divoch, zachránila si ma. Vďaka. Veď spravodlivosťou. Ja som opustil Sunfall prednedávnom, ale kradnem tam nejaké jedlo od ženy, len aby som prežil. Ale tí Glinthawkovia museli byť za trest.
Why else? Myslíš si, že za teba zautočili, prečo si kradol? A prečo iné? Will that absolve me and save me from the Glinthawks? I took care of the Glinthawks, but yes. Ja som sa o nich postaral, ale áno, mal by si sa vrátiť a ospravedlniť tej žene, ktorú si okradol, možno ti odpustí. Slnko prehovorilo, vďaka ti divoch. Nech slnko svieti na tvoju cestu. Tak už ľudia ma prestali volať vyhnaniec, teraz ma volajú divoch. No vidíš, už si postupila, Eloy. Sme tak ďaleko utekali, pána Beka. Kde to bolo? Teraz pozriem, aký quest. Keď to už je hotové? Aha, či to už sa nevracia, dobre. Takže ešte im pozrite ďalšie questy, čo tam boli. No, už je tu. Ďaká, za to si poslala Dekamina naspäť ku mne. Nebude kradnúť ovocie, bude tu spolupracovať. We've all lived in shadow one way or another. I never thought the sun would shine on me again. Neverím tomu, že slnko opäť na mňa zasvietilo po tom všetkom. No paráda, takže. Sme ich dali zase dokopy. No, dobre, kde sú tie questy? Na jeden a tu na jeden. I've got all the best goods here. Leave me alone, girl. Nechaj ma osamote. Nevidíš, že tu niečo hľadám vo vode? Čo je také zlé? Have you seen a girl of about 17? Nevidela si dievča okolo 17? Are you afraid she jumped to her death? Myslíš, že skočila niekde do vody alebo čo? Nie, nie, ale Elida, moja jediná dcera je preč. She's gone. Who else is searching for her? Kto ešte ju hľadal? Ja som žiadal stráže, ale... Oni povolili, že dievčatá utekajú z domu sem tam, aby išli za nejakým priateľom. A ja som ju už nevidel týždne. Hľadal som všade, ale... Možno, že je tu na vode. By the sun. Where did you last see? Dnes si ju videl naposledy. Poslednú noc v dome. Vyzerala lepšie. Čo ju trápilo? Smutok. Has she done or said anything unusual? She's been like a different person. Bola ako iná osoba. Predtým bola šťastná dievča. Čo sa stalo? Neviem. Ona so mnou nesúhlasí so všetkým. Viac ako mesiac som nevidel jej úsmev. Ona trávila veľa času vo svojej izbe. Did something happen during the war that upset her?
Niečo sa stalo počas vojny, čo by ju znepokojilo? No, vojna znepokojila všetkých nás. When Edelman's men fled, they stormed through here. A krv na cestách a tak ďalej, a tak ďalej. Alita broods about it more than ever. It bothers her that our people are so divided. I'm a good tracker. I could look for. Ja som dobrý stopár. Pozerám sa po nej. Kde sú ľudia naposledy? V našej záhrade. Maybe you'll find something I missed. I'll do my best. Prosím, nájdi niečo, čo som ja nenašiel. Slnko a tieň. Fľaša. Aha, tam máme vecičky, to si pôjdeme vybrať. Ďalekohľad. Nejaký učerák alebo čo? No, to ako znité vajcia smrdí. Na čo potrebovala ďalekohľad v záhrade? Boh vie. Počkaj, šover, to je vlastne motika alebo reel, také čo si, hej. Niečo vykopávala. Že musela, mala by to zanechať stopy. My boss said he lost another caravan of machines last week. Docked my wages. Was a guard under the last kid. Flower petals. Prečo by brala kvety z vlastnej záhrady? Ona si chcela presadiť. Má ešte niekde záhradu? Uvidíme. Končí stopa, a je tu voda. Mali otec pravdu, keď hľadá niečo vo vode. Hľadá svoje ryby. No, to bola uviazaná loď. Možná zobrala loď a išla na ostrov. Nie je tu ďaleko, takže by sme sa mohli aj doplávať. Čiže to je tu nájdeme. For
Ja, žalúčka. Tu to bolo. Kameň? Zhodil po mne kameň. Aha. Tak na privítanie, že? To si ty? To som neni ja. Kto to povedal? No, ona tam stojí. Nemôže odísť, lebo je tu kokoš. Choď naspäť, nie je to bezpečné. No, ja viem, ale veď práve preto ho idem zabiť, že tu nie je bezpečné. A keď je to výtvor Gai, ale nedá sa nič robiť. Trošku pomýlený je. Odiť, dokiaľ môžeš. Ja nejdem nikam. No, zajistý hrdina. Á, to som ešte zobrať, nevadí. Tam je za tebou hore? Kto si? Ako si sa naučila takto bojovať? Čo tu robíš? No, možno by si mala začať odpovedať na miesto otázok. Čo je to za ostrov? Čo tu robíš? Ja som sa prišla byť sama. Je tvoj otec? Vieš, že, že tvoj otec je vystrašený k smrti? No, to ma prekvapuje. On prehľadal celú dedinu kvôli tebe, je znepokojený. Ten snapmall ma tu držal. Ale už ti ďakujem, budem v poriadku. Prečo si zobrala kvetiny sem? No, nemala som žiaden reálny dôvod, len skúšam nájsť nejaké iné miesto pre ne. Je tu ešte niekto iný? Nie, neni. Ja som chcela prekvapiť mojich priateľov. Nikto iný tu neni, naozaj. Vrátime sa naspäť do osady. Ja len dokončím sadenie mojich rastlín tu na... Ešte viac času potrebujem, budem v poriadku. Ja sa tu troška porozhľadnem. To nepotrebuješ. Ja myslím, že áno. Niečo tu smrdí. Peknú záhradku tu máš. Ha. Na čo sú jej dve postele? Takže ona tu nebola sama. Vyzerá to tak, že má priateľa. A nezleze z tej skaly a nezleze. Elida, keď si sem prišla byť sama, tak prečo máš dve postele? A neklám mi tentokrát. O, písomku. Ja neviem, kde je. Kto? Atral. Ja som mu zapalila nejaké ohňové signály, ale není tu. Prečo je to všetko v tajnosti? Atral je vojak z Karča Shadow, ktorí sú na odposte tu na nedaleko. A on bol potrestaný, keby sme sa stretli. Ako som to mohla povedať môjmu otcovi? A kto to je vlastne? Je to priateľ z detstva. My sme sadili rastlinky v záhrade, zadupávali sme červy a tak ďalej. A posledné mesiace sme sa tu nás stretávali a všetko bolo iné. Sme sa rozprávali hodiny. Pomáhal mi sadiť tie rastliny tam. Do you know what that's like? I can't say that I do. Well, then how did you two arrange to meet here? Ako ste sa vydvaja dohodli, že sa stretnete? After he left, I would come back. My sme boli deti ešte. One day, I surprised him here.
Ja sa ho prekvapila. Smiled from ear to ear. We sat and played like we had as kids, but war had changed him. Ale vojna ho zmenila. Obidvoch nás zmenila. Už sme neni viacej deti. We started meeting in secret. Začali sme sa stretávať potajme. Ja som tu zapáľovala tie svetelné signály ohňové. On vždy prišiel, ale teraz neprišiel. Čakala som ho celú noc a deň. Dobre, stačí. Musíš sa vrátiť. No už keď si sem prišla, nemôžeš sa po ňom ísť poobzerať. Bol zabitý. But Nora wouldn't. I didn't mean for any of this to happen. I'm so sorry. I'll find him if I can, as long as you go home to your father. Nájdem ho a potom pôjdeš domov k otcovi. Please come find me there. I can't sleep. Nájdeš ma tu, ja nemôžem spať. Hurting. No dobre. Takže nejaký priateľ z detstva by v tej pevnosti naproti, a keďže je to šedou kráča vojak, tak sa musia stretávať potajme. Lebo by mal z toho zle aj ona, no. Vyzerá to tak, že on tu má nejaký ohniček zapálený, sa tam ešte dymí z toho. No, sa čo ostalo z ohňa? Ešte meč tu má na zemi. Že vás si odviedli násilím. Hej, hovor, alebo ti odrežem prst. That must be a troll. To musí byť atrel. Quite a few guards there. Hard to believe that thing fought alongside us. I tell you, traitors are all here. I don't know about that. Sure. Dobre, vydrží. Hej, zabudol som si dať bombičky. Kde ste zaliezli? Uchvás tam je, hej, tam aj ale je. Moment. Kde to máme? Hej! Nie to zábradlia. Finish.
Všetko jeden. Všetko. To bola stealth akcia v podaní Aloy. Na čo sa plížiť, keď máme na to, aby sme ich dali? Tvárou v tvár. Ty si Atreal? Elida ma poslala. Elida. Elida. I was going to ask her to leave with me. To go into the outlands. Chcel som jej povedať, aby so mnou odišla. Niekde preč. Niekde, kde nedosiahne tieň na nás. Ale nedokázali sme to. Elida. Tell her they never learned about our island. She's safe. Give her this. A daj jej toto. Tell her it's worth it. A troll? Kľúč? Nejaký kľúčik jej mám dať. No, zrejme mu odezali viac ako jeden prst, keď je takto skapatý. Na čisto. Chudák. No je budem mať radosť, Jona, čo sa dá robiť? Nehovor nič, ja viem, že je preč. Šedokáže ho našli. Ale on ťa nezradil. Chcel by som ti dala tento kľúč. On hovorí, že naše životy sú zamknuté spolu. Ďakujem, že si sa vrátila späť. I will be soon. Are you saying what I think you're saying? Elida, no. Look at me. Vyzerá, že chceš spáchať samovraždu, mladá. Tak jej musíme prehovoriť do duše, aby to nerobila. Look at me. Pozri sa na mňa. Ja si viem predstaviť, ako sa cítiš, ale... Ty nie si sama. You don't have to go it alone. Your father was crushed when he thought you were dead. Tvoj otec si myslel, že si mŕtva. On chce zo mňa urobiť iba perfektnú bábiku. Nie. Keď Atreal je preč, tak ja som sama. Na ničom inom nezáleží. Počkaj. Our losses can feel overwhelming. Naše straty sú ťažké, ale of our connections to others, to a troll, even to your father. A troll would have wanted you to remember that and go on. A to by chcel, aby si pamätala na to, že aj otec je tu, nielen on. Now will you?
I'll try. Please, let me get your father. Will you talk to him? I guess. Takže si idem ešte pohovoriť s otcom. Kde je tuto? Move along. I should have given you a token for your kindness in finding a leader. Mám sa ti poďakovať za to, že si našla Elidu. Je niečo zlé? Elida ťa potrebuje. Nie teraz. Chod do záhrady, rýchlo. Idem. Už aj. Je to Atreálový otec. On a ja spolu. Atreál? Áno, pamätám sa na ňo. Si pomáhala ale v záhrade s matkou, ale on odišiel na západ. He didn't tell them, even when they... Oh, Alida. All that time spent writing edicts, I thought my work was... Alida, celý čas som chcel, aby si bola v bezpečí pred tou vojnou. And I could have lost you. Skoro som ťa stratil. I wish I'd known all this time what you were going through. But we'll... Ďakujem za túto druhú šancu. Be better. Thank you for this second chance. It won't ever be right that a Troll died. But I'll try to live. Skúsim žiť pre neho, pre Atreála. I wish I'd known all this time what she was going through. But ja skúsim byť teraz lepší ako predtým. I'll get better. No fajn, by sme mali. Takže najvyšší čas ukončiť toto video. Na budúce ešte urobíme tu na ten posledný vedľajší kvestík a pôjdeme sa pozrieť domov. Čo sa tam deje? Lebo asi budú potrebovať našu pomoc. Fajn, takže ďakujem za pozretie a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, bye bye.